Pozývam vás 19. septembra do autokempingu Varín na druhý ročník majstrovstiev sveta v hre Klobúčik Hop. Príďte, určite sa vám z toho skvelého programu hlava zatočí. Minulý rok ste boli priatelia na jednotku a pevne verím, že tento rok sa nám podarí k tej jednotke pridať aspoň jednu malú hviezdičku. Teším sa s vami na stretnutie na majstrovstvách sveta v hre Klobúčik Hop v autokempingu Varín 19. septembra. Dovidenia!